Som sklamaný, že Vaculík bol porazený, ale pohoda. A vaši fanúšikom, teda komu fandíte najviac? Ja, komu my fandíme najviac? My ako veteráni jazdíme, fandíme komu? Nášmu kolegovi. A náš kolega je kto? Vyšváder? Vyšváder a Ďurica, to sú mená slabé. Vaculík. A čo hovoríte z tej profesionálneho pohľadu, keď spomínate, že ste veteráni? Ako sa vám dráha páči? Dráha je dobrá, super. Dráha je bombová, akorát takú, ako som vždy chcel mať ja. A nie ste trošku sklamaní, že žiadne pády? No, tak teraz sa už jazdí technicky, nie? My keď sme jazdili, sa jazdilo silové, teraz je už technika. Teraz sa už jazdí, ako sa jazdí? No lepšie sa jazdí. My keď sme jazdili, tak sa jazdilo drsne, strašne to boli tvrdé závody. Teraz sa už jazdí technicky. Dobré preteky. A komu fandíte najviac? Všetkým. To je, ale tak jedného favorita musí mať určite. Tak Maťo Vaculík. Chodíte pravidelne na plochu? Chodíme. A prečo? Tak lebo sa vám to páči. Komu ty fandíš z pretekárov? Martinovi. A prečo? Páči sa mi. A chodíš stále na plochu pozerať? A prečo? Či? Niekedy sa mi nechce, alebo nemáme čas. A nechýbajú ti trošku pády, že chlapci nepadajú? A čo vy hovoríte na preteky? No sú vynikajúce, samozrejme, že sú maximálne vynikajúce. Tí Maďari nemajú chyby, Poliaci nemajú, náš Zdenko Vaculík nemá chyby, oni sú super. No kúš šťastia potrebujete. Ja som to jazdil 7 rokov, ešte túto škváru mám túto pod okom, ešte tu bola kedy škvára, pani Zlata, a nevadí. A teraz to pozerám, to je krásne, tá jednotka, psychika, mentalita a psychika, on odišiel, tá jednička, všimla ste si, ako prichádzal, on nahá a tá spojka je suchá a to trpí motor a on prišiel v poslednej chvíli, to je psychika, všimnite si na štarte, čo robia, cúvajú, dopredu, štarmaršál im povie, takýto pás, nie, let mi štart. A komu najviac fandíte vy? No, Zdenkovi, nášmu Vaculíkovi, bože, aby vyhral Zdenko. No včera tretí skončí dneska 5 hodín 10 minút na TV3, budeme to pozerať znovu. A som v Polsku a uvidíme, no čo, oči popás. No tebe sa páčia? Páči. Áno. Sa ti Vári páčia motorky, keď si baba? A komu ty najviac fandíš? 12. A to je kto? Vieš aj povedať, kto to je? A prečo fandíš práve 12? A vy čo? A hovoríte na preteky ako žena? Celkom dobre. Prečo ste sa sem rozhodli prísť vlastne? Malou. Chodívate pravidelne? Nie. Pravidelne nie. A vy nejakého svojho favorita nemáte? Nie. V podstate toto podujatie, ktoré sme zorganizovali po 20 rokoch, je vlastne takým zadosťučinením pre tých bývalých majstrov, ktorí boli od roku 63 až po rok 1989. V podstate máme tu 16 pretekárov plus jedného náhradníka. Z toho máme 5 Slovákov a tí ostatní sú zahraniční pretekári. Čo očakávate od našich domácich? Tak očakávame vlastne tí 4 pretekári, jedni skôr začínajú, jedni už majú po pretekov vlastne po zenite. Vlastne najlepší je ten Martin Vaculík, ktorý by mohol získať titul majstra Slovenska. No tak celkové ste zatiaľ spokojní? Myslím si, zatiaľ Martin sa ukazuje, že po včerajších výkonoch, ktoré ukázal v Tarnove, bude aj dneska na umiestnenie popredné, myslím si. Prečo sa toto podujatie konalo až po 20 rokoch? V podstate bolo tu také obdobie, kedy určitá časť tých pretekárov, ktorí boli v tom čase, už ukončila svoju činnosť a momentálne bolo obdobie, kedy nebolo záujem o plochu dráhu v Žarnovici. Museli sme to riešiť rôznymi spôsobami, že sme hľadali pretekárov v Českej republike, ktorí pretekali so slovenskou licenciou. V súčasnej dobe sa našli tieto talenty a preto sme znovu obnovili aj znova majstrovstvo Slovenska. Myslíme si, že pokiaľ bude liaheň jazdcov v Žarnovici, takže budeme tieto majstrovstvá Slovenska organizovať ďalej. Bolo spomenuté, že bude aj ohodnotenie alebo spomínanie na tých predošlých pretekárov. Prečo ste sa rozhodli napríklad na pána Danku si spomenúť? V podstate pán Danko bol jedným z majstrov Slovenska,
ktorý vyhral a preto sme aj si ho uctili minútou ticha, nakoľko už nie je medzi nami. Ako ste zatiaľ spokojní s priebehom, čo sa týka príprav dráhy? No s dráhou sme mali dosť značné problémy, nakoľko nám hodne pršalo v poslednom období a dráha hlavne v vnútornej časti bola dosť podmočená a mali sme problémy túto časť vysušiť, aby sa vôbec preteky mohli konať. Prečo si sa rozhodol pre plochu dráhu? Bo to jazdí môj ujo a páči sa mi to a baví ma to. A nemáš trošku strach? Nie. Prečo je to nebezpečný šport, tak... Áno, ale nemám strach. A nejaké úrazy už boli? Také malé. A tvoje úspechy doterajšie zatiaľ si kde jazdil? Nikde ešte. Takže premiéra by mohla byť aj? Tu v Žarnovici. Ako by ste zhodnotili vy tento pretek? No, dobrý bol ten pretek. Na jedničku, ľúbilo sa mi to. Trať byla trošku taká, jak si motokrosová sa povie. Ale dobre, ľúbil sa mi ten závod. Vy patríte medzi veteránov, už máte niečo odjazdené. Patrí Žarnovice medzi vaše obľúbenejšie dráhy? Áno. Ľúbi, patrí tá dráha mojej obľúbenej. Ešte by ste chceli dosiahnuť nejaké lepšie výsledky? No, v budúcnosti áno. Chcel by som lepšie výsledky, len bohužiaľ zamestnaný som, nemám čas kedy trénovať poprvé. Vždycky, keď idem nekam na závody, buď veteránov alebo teraz, tak bez tréningu, takže vôbec bez tréningu, takže výkony sú, jak ste vedeli, aké výkony, takže už to bude, buď to bude lepšie, alebo sa to zhorší. Dneska čo považujete za váš neúspech? Trať alebo technické veci? Čo sa... No, tak technických vecí. Sa mi zadrel motor poprvé, hneď prvej rozjazde a pán Vyšvader mi teda požičal motor, aby som mohol aspoň odjezdiť ten ostatok. Takže neúspech aj čo sa týče fyzicky, lebo som bol dosť chorý, takže zatavujem sa ešte z choroby. Aj, jak sa povie, no. Aj motor mi vypovedal, aj fyzicky som bol na dni, jak sa povie. Martin, takže po strhujúcom finále je to len druhé miesto, určité sklamanie. A určite to sklamanie tam je, lebo vôbec som nemal dobrý štart. Predtým som stále dobre štartoval a teraz neviem, čo sa stalo. Aj keď snažil som sa, ale nestačilo to. Tomáš bol rýchlejší, takže gratulujem a na druhý rok sa musím snažiť, aby to bolo lepšie. Očakávali ste toto víťazstvo? No podle jak se vyvíjel závod, tak jsem to vůbec neočekával, protože vlastně ze začátku jsem vůbec nevyhrál žádnou jízdu a udělal jsem menší změnu nastavení na finále a povedlo se mi to. Aké boli vaše prvé pocity, keď ste zbadali dráhu? Sa vám páčila, ako bola upravená? No tak očekával jsem, že nebude v takovýmhle rozbitým stavu, protože znám ji tady rovnou, tvrdou, krásnou, ale dneska byla asi výjimka, doufám teda. No. Keď si porovnáte s ostatnými dráhami, mohli by sme povedať, že Žarnovica patrí medzi tie obľúbenejšie? Nemůžu tohle říct. Těch dráh je moc. Čo hovoríte na súperov? Brali by ste aj lepšiu konkurenciu, alebo ste boli spokojní? Tak byl jsem spokojený, ta konkurence těch, já nevím, prvních 8 jezdců bylo vyrovnaných a ty se taky sešli v tom finále a spokojenost nade vše.